Tento týždeň sme zažili pády, víťazstva, no a znovu pády. Ale to vôbec nevadí. Stačilo si len trošku zaspievať a všetko bolo opäť v poriadku. V úzkých fošnách majster vríska na mňa, no háda môže počkať. Poriadne nás prekvapilo počasie a niekoľkokrát sa spustila naozaj neskutočná búrka. Bol tu hotový Armagedon. Taktiež sme pracovali na našej záhradke, ktorá sa poriadne rozrastá, ale hlavne sme makali na rekonštrukcii. Spodná miestnosť, obklad a tak ďalej, veď to poznáte. Zaujímavosťou bolo, že sme sa vydali na výlet. A to s celým streamom. Dopadlo to oveľa lepšie, ako som dúfal, a bol to skvelý a krásny deň. Bol to skrátka týždeň plný zážitkov. A čo je najlepšie, každú hodinu sme odstreamovali na YouTube. Pizzu Subatom 2 do všetkých. Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružíčatá. Máme tu už neskutočnú 62. epizódu z rekonštrukcií našej horárne. A v poslednej dobe sa rekonštrukcia utrhla z reťaze. Ide to skrátka jedna radosť. Z rekonštrukcie mám neuveriteľnú radosť a neskutočne ma to baví. Veľkú zásluhu na to má napríklad aj to, že všetko vysielame live. Ideme totižto stále v Subatome. Aktuálne sme na 552 hodinách, ale toto číslo už môže byť v čase, keď sa dívate na video, o dosť vyššie. Tento týždeň sme sa rozhodli začať s obkladom zadnej miestnosti. Avšak to sme ešte nevedeli, že to nebude také jednoduché a koľko komplikácií nám to prinesie. Minulý týždeň sme skončili štít. Mám tam ešte pár detailov, ktoré musím dorobiť, ale dá sa to považovať za skončenú prácu. Ešte predtým, ako sa vrhnem do obkladania štítu, musím urobiť posledné detaily, ako napríklad ošetriť drevo. Je to celkom potrebné a podstatné. Keď už tam budete mať izoláciu, paropriepustnú fóliu, parozábrannú fóliu, lišty a obklad, rozoberať sa vám to skutočne nechce. A keď vám to napadnú škodcovia, bude už neskoro. Okrem toho, že sme tvrdo pracovali, sme aj tvrdo odpočívali. Veď predsa potrebujeme načerpať energiu a trošku si aj oddychnúť pri takej ťažkej práci. Hojdacia sieť, pivko a chat je skvelá kombinácia na oddych. Verelo odporúčam. No a taktiež treba doplniť palivo. Je to tak, práve vy na streame ste rozhodli, čo si mám dať na túto pizzu. Syr, slanina, saláma. Potom tam máme hríby, čípoš a ešte vajíčko. A vznikla nám neuveriteľne chutná pizza s názvom Subatom 2 a my lobujeme za to, aby sa dostala do pizzérií. Kým sa nám pizza robila, museli sme nejako kreatívne využiť voľný čas. Keď by kozy mali nejaké nastavenie, že by iba burinu spomedzi rastliniek povytrhali, vieš, to by bolo super. A tu mi inak sama od seba... No a potom prišlo konečne finálne ochutnanie a musím povedať, že bola naozaj lahodná a skvostná. Nemôžeme však otáľať celý deň, je potrebné postúpiť v práci. Dostaneme pizzu Subatom 2 do všetkých alebo do veľkej časti pizzérií po celom Československu. Na štíte nám chýba ešte pár malinkých detailov, ako napríklad obklad samotných krokiev. Tento obklad si musím pripraviť, najskôr poriadne vybrúsiť a následne ho aj natrieť niekoľkými vrstvami, aby vydržal hnev počasia po dobu niekoľkých rokov. Ale tento proces vám je už za dobu rekonštrukcie podľa mňa veľmi známy. Vybrúsiť, natrieť, nechať vyschnúť, natrieť znovu, nechať vyschnúť, natrieť znovu, nechať vyschnúť a následne použiť. Už mi z toho dosť šibe, ale mám to rád. Musím povedať, že tento deň bol rušný aj v okolí, nie len u mňa na horárni. Behala tu samá ťažká technika, ťažilo sa totižto drevo. Štít nám rastie pred očami. Dokončujem posledné detaily a nezaobišla sa to bez pár hrubých slov. Yes, do pič. Teraz som to natieral, prerazím tam dieru. Aj takéto dni patria k rekonštrukcii. Ak sa divíte, prečo ten obklad rozoberám, keď už bol hotový, tak je to preto, že zarovnávam spodnú vrstvu, ktorá nebola úplne vyrovnaná. Skrátka, robil som to tak nahrubo a radšej som tam nechal väčšie presahy, aby som to potom mohol zarovnať do jednej roviny. No a to bolo náplňou dnešného dňa, respektíve pol dňa, netrvalo nám to celý deň. Niekoľko z obkladov som musel dať dole a celé ich trošičku zarovnať.
Bolo to menej pracné a aj časovo náročné, ako som predpokladal. A hlavne sa nám tým podarilo krásne vyniknúť celý štít, ktorý vyzerá absolútne úžasne. A ja by som mal konečne prestať používať tie slova ako úžasné, neuveriteľné, nádherné a neviem čo. Ale ja to mám proste rád a keď mám niečo rád a niečo sa mi páči, tak používam tieto slova. No bože, no. Niekto mi to prosím vás počítajte, koľkokrát som ich použil v tomto videu. Stále lepšie ako avšak. Musím povedať, že prihodiť tam tento obklad bolo z hľadiska náročnosti asi to najhoršie. Tie dreva boli pomerne ťažké a ja som tam sám balancoval na rebríku a nejak som sa to tam snažil privrtať. Človeku by sa v tejto situácii hodilo o pár rúk navyše. Úplne ideálne by bolo mať tie chápadla zo Spidermana. No jo, s nimi by sa rekonštruovalo jedna radosť. Ja ich však nemám a preto si musím poradiť len s 2 krátkými rukami. Väčšinou sa mi to podarí, ale niekedy je to fakt o hubu. Keď boli dosky poskracované, mohol som ich vrátiť na svoje miesto. Našťastie som si to všetko popreznačoval. Ako sa tak poznám, nevedel by som ich vrátiť na svoje miesto tak, ako tam boli predtým a nesedelo by mi to. Takže som to tam všetko popreznačoval a keď som ich dával naspäť, tak to bolo oveľa jednoduchšie a práca išla proste rýchlo. Keď to bolo, tak som si svoju prácu skontroloval a hlavne som sa s ňou kochal, pretože je nádherná. Počkaj, jak to robí Alobal? Alobal style musím dať. Posledné detaily, ktoré som musel doladiť, bol ten úplne konečný, posledný rohový štít a rohový obklad. Bolo tam pár vecí, ktoré som musel povyrovnávať, zarovnať a ešte doplniť ten obklad na krokvu. Takže som si pripravil ďalšiu dosku, vybrúsil, natrel, no jo, veď to už proste poznáte. Zvyšok dňa som venoval nejakej užitočnej činnosti, ako napríklad zavrtávanie obrovitánskych skrutiek do dreva, pretože za chvíľku budem chcieť obkladať túto miestnosť a keď ju začnem obkladať a pracovať na nej, už na tieto roboty nebude priestor ani čas a je potrebné ich vykonať ešte kým sa to dá. Sa raz dostanem a bude pekný, nádherný, krásny. Jo, dáme si nejakú opekačku. Podľa počasia, akože... Kolekcia zvierat v mojej kúpeľni pokračuje, tentokrát je to had. Našťastie neškodný. Hadovi tak ako ostatným zvieratkám som daroval slobodu a vrhol som sa späť do práce. Ja, práca, no. Obzrel som sa dozadu na zadný dvor, keďže chcem pracovať na tejto časti miestnosti a nemilo ma prekvapilo, že tam bola v hline taká malá kôpka, fakt malá guča, pravdepodobne sklenej vaty. Veľmi opatrne som ju naložil do vreca a odniesol som ju preč. Je to hnusný materiál, dávajte si bacha, aby sa vám nedostal na pokožku a do dýchacích ciest a do očí. A som veľmi rád, že tu žiadnu ďalšiu nemám. Keď som to mal preč, poodnášal som pre istotu aj hlinu, pri ktorej to bolo, pretože predsa len sa tam nejaké tie úlomky mohli dostať, takže som to tam celé zarovnal, vyrovnal, ale no, nešlo to skrátka tak jednoducho, ako som si prial a ako som dúfal. A to ani slnko nesvieti, to je na tom tá sranda. Len teraz, či sa dostanem do tohto kopca s tým fúrikom, to je otázka. Viete, že možno ani nie? Ešte aj žihlava tu je. Aj napriek patáliám som to nakoniec nejako zvládol a mohol som pokračovať v práci. Ty sa prečo otváraš? Jaj, preto to. Kvalita. Hashtag pilím iba v sandáloch. Na prvú, že zohriata. Hashtag pilím v sandáloch si neberte odo mňa príklad, prosím.
To bolo smutné. Ja som si myslel, že tam toho mám dosť. Jo, to by šlo. Ale stále nie. Ale prečo? Ja prejdem! Zrazu ma to prevažuje zase sem. Dobre, ja to tak idem ťahať. Aby ste chápali, o čo sa snaží tento chipmunk z Vyšu, snažím sa preniesť túto konštrukciu, vďaka ktorej sme zdvihli celú strechu dozadu, pretože potrebujem prekvapivo opäť zdvihnúť strechu. Je tam pár stropných hranolov, ktoré potrebujem trošku zúžiť. Nič zaujímavé, ale najjednoduchší spôsob, ako to urobiť, je zdvihnúť strechu a trošku z nich odrezať. Ale na to potrebujem dostať túto konštrukciu von. No, je to jedna z robot, ktorá dopadne tak, že keď ste sami, tak to nakoniec možno aj nejako urobíte, ale s jednou osobou by vám to zabralo tak tretinu času. Snažil som sa, robil som čo sa dalo, bolo to veľké, priestoru bolo málo a dokonca som chvíľku pracoval iba jednou rukou, pretože v tej druhej som držal kameru a celé som to streamoval. Chat mi neveril, ale ja som to nakoniec zvládol. Stálo ma to veľa energie, zbytočne veľa síl, ale skrátka bez toho by som sa ďalej v práci nemohol pohnúť. Rekonštrukcia je presne o tom, ale to si dneska ešte povieme a pocítime to presne do detailu. Ako jedna robota súvisí s druhou a bez tej prvej to nedokončíte. Keď bola konštrukcia na mieste, mohol som začať pomaly ale isto zdvíhať. Ale ešte predtým, no povedzme, že ma to vyčerpalo, takže sme aj intenzívne oddychovali. Po intenzívnom oddychu som dvihol celú strechu. Stačilo mi na to iba pár centimetrov. Strecha je ešte relatívne v rámci možností ľahká. Je to len konštrukcia bez krytiny, takže na ten zdvih vám stačí obyčajný zdvihák a poriadne pevná konštrukcia. Následne som mohol začať s prácou. Vyzeralo to ako jednoduchá robota, kedy mi stačí proste trošičku stenšiť tie hranole. Keby v nich nebol súk a keby ma nedonútil chat opäť spievať. Majster vríska na mňa. No hádam, môže počkať. Bezpečnosť pri práci to tu nepoznajú. Od rána pol decák nalievajú. Na všetko sem tu sám ako kol v ploce. Už sa teším, jak si dám pivo na fajronte. Špalek je nakrivo, sokel hrbatý. Z lešenia do vápna padel majster mírne unavený. Áno, čo je horšie ako môj spev, to asi nikto nikdy nezistí, dúfam. V tom sa ale strhla obrovská búrka. A nie prvá tento týždeň, respektíve nie jediná v tento týždeň. Ja som to využil, pretože tento deň bol neskutočne horúci a dusný a takýto dážď a príjemná letná sprcha padli naozaj vhod. Užil som si to. Čo by som vám k tomu mohol povedať? Každý to pozná, keď sa niekde vonku v teple lopotí, potí, parí sa a zrazu príde ten vyslobodzujúci dážď a vy sa trošku opláchnete. Je to skrátka parádička. Avšak táto letná jemná búrka sa o chvíľočku zmenila na niečo veľa horšie. Chvíľami dvorom pretekala hotová rieka, ale strecha sa osvedčila. Dovnútra nepadla ani len kvapka. No dobre, možno pár kvapiek áno, ale nič vážne. Čiže na čo vlastne kupovať strechu? Igelity stačia. Samozrejme žartujem. Tento deň sme mali mať voľno, ale vypadla elektrika. Tak som sa rozhodol, že na chvíľočku pôjdem von a presuniem tam aj celý stream. Keď už som bol vonku, rozhodol som sa spraviť nejakú menšiu činnosť, ktorú som už dlhšie odkladal, a to je trošičku sa postarať o našu záhradku. Priviazať si paradajky, hrášky, urobiť konštrukciu pre uhorky, pretože toto sa dlho odkladať nedá. Zeleninka rastie a keď to budem odkladať, nič z nej mať nebudem. Trošku som si mákol a raz dva som mal urobenú krásnu konštrukciu pre uhorky a prácu, ktorú som odkladal, dokončenú. Nasledujúci deň ráno sme sa vrhli na niečo, na čo sme sa všetci veľmi tešili. No, dobre, ja som sa na to tešil. Urobili sme si vonku na kotlíku segedínsky guláš. Nemal som ho už naozaj dlho a nevaril som ho ešte dlhšie. Chcel som si pochutnať, tak som si povedal, že si ho urobíme skrátka na kotlíku. Ja moc to varenie nemusím, ale vždy to stojí za to, pretože dať si niečo také dobré, no, stojí to za to. Kým som dusil mäso, čas som využíval kreatívnym spôsobom, vyčesával som freju, aby som nemal na podláhach už konečne súvislú vrstvu psích chlpov. Nepomohlo.
Segedin na ohni sa ukázal ako pomerne dlhá záležitosť, takže sme využívali tento čas. Keď už nebolo o čom, tak sme kecali s chatom proste. Prišlo mi to povedom. Dneska to nakoniec asi vyzerá na celkom pekný. Veľa práce však prinieslo svoje ovocie a Segedin sa skutočne veľmi vydaril. Strašne rád by som vám opísal tú vôňu, ale všetci viete, ako vonia nebičko. Predstavte si tú vôňu Segedínu, len si ju predstavte, len ju navnímajte. Kto si dá? Ham? Otvor ústa, ham. Po výdatnej strave som mal aj výdatne veľa energie a mohol som pokračovať v činnosti. Konečne som dokončil všetky tie veci na štíte. Ostávalo už iba to jediné. Zarobiť tmelom alebo nejakým odolným exteriérovým silikónom aj diery alebo také tie malé dierky, ktoré vznikli medzi obkladom a štítom, aby sa tam nenasťahovali osy. Na to však ešte máme čas. Žiaden silikón ani tmel nemám, takže ho niekedy budem musieť ísť kúpiť. Keďže sme mali tú prácu hotovú, mohli sme sa vrhnúť logicky do ďalšej činnosti a to bol teda samotný obklad spodnej miestnosti, na ktorý som sa neskutočne tešil a bol som rád, že sme sa k nemu konečne dostali. Ako prvá vec, ktorá príde na obklad, je samozrejme paropriepustná fólia. Na streame som to už hovoril, ale nejak veľký príklad si odo mňa neberte. Že by som tam mal nejaké kvalitné parotesné spoje, to rozhodne nie. Dokonca ani nepoužívam parotesnú pásku. Na spodnej miestnosti mi nepríde použitie priepustnej fólie až tak dôležité. Preto to robím len ako druhý štít, ochranný štít voči vlhkosti zvonka. Ešte predtým, ako sme sa vrhli do obkladu, tak nastal problém. Zabudol som, že tu mi to tak celkom nelícuje, pretože ten múrik je murovaný proste zle. Musel som urobiť lištu. Našťastie to bolo menej roboty, ako som sa obával. A za pár minút, respektíve skôr hodín roboty, bola lišta na mieste a stena bola vyrovnaná. Vďaka tomu som mohol pokračovať v činnosti. Lišta sa tiahla od začiatku muriva až po koniec časti, drevenej časti, a táto lišta sa zužovala asi každé 2 metre o 1 cm. Mnohí by si povedali, že je to zanedbateľná veľkosť a mal som sa na to vykašľať, ale ja som to skrátka chcel mať urobené poriadne a preto som obetoval nejaký čas tomu, aby som vyrobil týchto pár líšt a celú tú stenu skrátka vyrovnal. Ja si myslím, že do budúcna to bude stáť za to. A hlavne, keď sa pozriem poriadne na tú stenu, nebude krivá, čo je absolútne najdôležitejšie. Keď to bolo vyrovnané, mohol som osadiť celú paropriepustnú fóliu. Išlo to od ruky a bola to celkom zábava. Osádzanie paropriepustnej fólie je celkom dobrá činnosť, teda až do chvíle, než sa vám trošku stočí doľava alebo doprava a vy to neviete vyrovnať. Odkedy mám spinkovačku, tak je tá paropriepustná fólia alebo jej inštalácia pomerne jednoduchá záležitosť. Človek to zvláda jednou rukou a aj úplne sám. Okrem uchytávania čo najrovnejšie paropriepustnú fóliu je to aj dosť o tom, že si vystrihujete ako v družine. Musíte to tam pekne povystrihovať, urobiť tam rohy, aby to bolo vyrovnané, aby vám to pekne lícovalo s oknami a tak ďalej a tak ďalej. Je to skrátka taká až umelecká činnosť, by som povedal. Yes. Stavbári nie sú len stavbári, sú to aj umelci. To bol samozrejme vtip, hej? Neskúste do komentára napísať, že mám tie nožničky tupé. Na streame sme zhodnotili, že stačí dať paropriepustnú fóliu a vizuál tej miestnosti sa zmení na nepoznanie. A ja s tým rozhodne súhlasím. Vyzerá to neskutočne. Neviem sa dočkať, až to bude celé hotové. Bude to neuveriteľné. No ale povedzme, že mal som v tento deň veľmi deň blbec. Nejakým spôsobom? Jo, asi takto. Lenže mi mrdlo drevo na nohu, zaril som si aj veľkú triesku pod nechet
A ešte sa mi stalo pár vecí, ale už si celkom nepamätám, aké, radšej som to asi vytesnil z hlavy. Prekonal som aj to, že mám deň blbec a postupoval som ďalej v činnosti. Nakoniec to stálo za to. Žiadnemu vážnejšiemu zraneniu neprišlo a my sme urobili kus práce. V tom ale prišlo veľmi nemilé zistenie, na ktoré som zabudol. Prekážky sa však objavili, prejavili a ja som ich musel začať riešiť. Prvou bolo to, že nemám dostatok líšt, čo nie je veľká prekážka, stačí skrátka urobiť nové lišty. Žiaden problém. Trošku som dúfal, že mi lišty vystačia aspoň na dokončenie zalištovania tejto jednej steny, ale nevystačili. Vrol som sa preto do prípravy ďalších líšt a tam to už poznáte. Je to veľa o meraní, o rezaní a o natieraní. Pomedzi všetky činnosti som občas nakosil nejakú trávu kozám. Zjedia toho skutočne veľa a všade okolo horárne rastú obrovitánske lúky plné trávy. A ja sa o svoje kozičky starám, takže si občas nabrúsim kosu a za 2 minúty mám plné vrece, ktoré im vysypem a kozičky sú šťastné a napapané. Po kosení, teda oddychovej činnosti, som pokračoval v lištách. Popri práci s lištami mi však došla jedna dôležitá vec. Okrem toho, že pri práci s kotúčovou pílou potrebujete byť zapravení, aby sa vám náhodou nezachytilo nič do obehu daného kotúču, tak mi došlo aj to, že nemôžem pokračovať v obklade spodnej miestnosti. Hovoril som si to minulý rok na jeseň, ale viete, prejde pol roka a človek na to skrátka zabudne. Prvá vec, ktorú musím urobiť a na ktorej mi celá rekonštrukcia bude teraz stáť, je skrátka to, že musím podmurovať zvyšné časti pod pomúrnicou, ktoré som minulý rok nedomuroval. Kým to nemám, nemôžem postupovať, pretože každá práca na to nadväzuje. Za prvé, kým nemám podmurované, nemôžem urobiť miestnosť, pretože keď urobím miestnosť, nemôžem zdvíhať strechu. Strechu zdvíhať musím, pretože keď podmurujem murivo pod pomúrnicou, dám ho do roviny, a pomúrnica mi musí tlakom priľahnúť na murivo. Preto musí byť o pár centimetrov hore, pretože inak by sa podmurovávala veľmi zložito. A až potom môžem postupovať v ďalších robotách, ako je napríklad obklad na zadnej miestnosti či oplechovanie strechy. No jo, čaká nás veľmi veľa murovania a ja sa na to popravde aj dosť teším, ale oveľa viac sa teším, až to budem mať hotové. Murovanie je monotónna, nie moc kreatívna činnosť. A uvidíme, či začneme ešte na Subatome, alebo to necháme až na neskôr. Nebudem vám klamať. Vysielanie non-stop, natáčanie videí a do toho ešte aj strihanie videí človeka poriadne vyšťavuje. Preto som si povedal, že je na čase urobiť si voľný víkend. V sobotu sme sa vrhli na výlet. Počasie nám dvakrát neprijalo, ale mohlo to byť aj horšie. Nakoniec sa umúdrilo. Vydali sme sa do nádherného mesta menom Kremnica, v ktorom som už veľmi dlho nebol. Kremnica má obrovský historický význam a kedysi to bolo neskutočne bohaté mesto. Na Kremnici ma neskutočne fascinuje a obdivujem toto mesto a jeho správu za to, ako neuveriteľne sa starajú o kultúrne pamiatky a kultúrne dedičstvo tohto mesta. Podľa mňa je to čak. Jasný čak. Sevasčak. Ale kosíš to isté miesto už 4-krát. Počuj, ty sa flákaš. On sa zajebáva v tej robote. Takmer každý jeden z historických domov, budov a dokonca aj hradu, či brány alebo muriva je nádherne zrekonštruovaný a je o ňoho postarané. Na veľkosti tohto mesta je to až obdivuhodné. Na tento výlet sme sa vydali samozrejme so streamom, keďže frčí stále Subatom. Neskutočne som sa tešil na to, až budem mať možnosť vyskúšať takéto IRL streamy. A musím povedať, že ma to bavilo veľmi. Čo je na tom najlepšie, bavilo to aj vás? Vedúca to natáča, neobviňujte z toho mňa. A čo je na tom úplne najlepšie je to, že to dopadlo po technickej stránke lepšie ako som čakal. Výpadky boli minimálne a stream frčal takmer celý čas, nejakých 6 hodín, čo sme boli preč, veľmi dobre. A vy ste... Ja nekamerujem, ja live streamujem. Krásne schody. Nemôžeme ísť nikde. Do tej istej kategórie ako fajčiarom.
Ja viem, to je hrozné, čo? Pozrite. Počkaj. Ksichtík poriadne. Hej, a si istý, že je to dažďová voda? Prešli sme si toto krásne mesto a aj nejaké tie atrakcie. Bohužiaľ do väčšiny sme sa nedostali, pretože sme tam nemohli natáčať, ale zážitok to bol aj tak veľmi, veľmi príjemný. V podstate našli sme len jednu z mála atrakcií, kde sme mohli ísť aj s kamerou a to bolo napríklad táto výstava modelov z papiera. Bolo to neuveriteľné. Ja by som pritom asi vyrageoval. Na také malé, trpezlivé detailíky naozaj nemám nervy. Ja som proste stavbár. Mám rád veľké stavby s veľkými a ťažkými bremenami. To je niečo pre nás. Toto je modelárina a asi by som sa pritom zbláznil. A o to viac obdivujem ľudí, ktorí na to majú trpezlivosť a taktiež ruky, aby niečo takéto mohli z papiera vytvoriť. Vyzerá to skrátka úžasne. A jedny z najväčších československých, ale aj svetových atrakcií ste tu mali ako na dlani. Tento krásny výlet sme ukončili čím iným ako výborným obedom. Dali sme si burgere. Teda ja a vedúca. Martin si dal pizzu. A vedúcej burger bol... Ako sa to jednou rukou ide papať, ale... dokonalý. Vyzerá to zaujímavo. Iba voňať a pozerať. Malo to len jednu malú mušku. Vedúca má k dispozícii iba jednu ruku. A objednala si burger, ktorý by sa mal jesť oficiálne v prší plášti. Nakoniec to však zvládla. A so všetkou eleganciou a naozaj len veľmi malilinkatou pomocou. Nič nakrájaš mi to a potom to zjem. Stream ma túto trošku, vytrolil. Bolo to vtipné, vedúca sa snažila vytiahnuť paličku z burgera ústami, pretože nemala moc na výber. Po ceste sme sa ešte zastavili po nejaký ten materiál, aby mohli pokračovať práce priamo na Subatome a mohli sme už ísť domov. Hodnotím deň 9 z 10, jeden bod si nechávam len tak, pretože vždy môže byť lepšie, ale inak to bol úžasný a krásny deň. S Martinou sme potom ešte porobili trošku práce. Nebolo moc čo robiť a potom v vydatnom jedle nebola ani energia moc, takže sme urobili len nejakú prácu. Vynosili sme hore dosky, pretože dole, aj keď sú zakryté, tak sú proste mokré a musia trošku preschnúť. No a následne som sa ešte vrhol do dokončovania posledných detailov na štíte. Zarábania dier tmelom. Keď dorobím toto, robota bude úplne hotová. No a toto bol ďalší neskutočne zaujímavý týždeň na horárni. Okrem roboty sme sa trošku aj zabavili a bolo to naozaj skvelé. Subatom stále pokračuje, takže sa môžete kedykoľvek prísť pozrieť priamo na YouTube na stream, ako live pracujem na rekonštrukcii horárne. A môžete mi tam v komentároch kibicovať, ako to mám robiť lepšie. Dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičata, ja vám ďakujem za podporu, ktorú dávate tejto sérii. Neskutočne si to vážim. Ocením každý like, prihlásenie sa na odber, zdieľanie videa, vychválenie, alebo ak chcete byť projektu naozaj blízko, prihlásenie sa na členstvo. Ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.